Však sa mi nebrozebe ešte vyspoj. Jaký propust minulý stavil, dostali stôl. Tam každý. Kámo, vydarajte si od nás, že budete zranení. Dostali lavo. Dostali špacku listom. Dostali ven. iným listom. Ježišmaria, sa to poviem držať. Ja nie, ale bojím sa smačka. Ešte ti ho vyhodím von oknom. Hej. Ježišmaria. Kde by záber otrokov? Kamo, tomu ver, ideme do koncentráku. Ako? Nie, Hitler preváža nových otrokov. Julo, keď už sa vracame, to už ťa predtým. Cesta do koncentráku. O, Peťo, to si berem ja. OK, ja si berem cesta do oblasti Area 51. Díky. Cesta do koncentráku. Ale iba prezivkou, OK? Na videu. Do Area 51. Do Ukrajiny. Prezivkou, ako som. Dane, čo je Ukrajina, ty tam do boje. Ty videa nestrihaš, čo? Ty ich iba vydávaš. Ja striham. Strihaš? No veď za 30 minútov ja striham to 2 hodiny večer. To je takže 10. Au! Ne. To šoféry vystupujú. Čo? Peši nejdem. Idem. Zaschovajte zasedačky sme srovali. Ideme prečo? Longboard, koríčka, to je jedno. Toto čo zmieša tým longboardom. Area 51. Konfirmát. Hej, ale prečo? Má hnačku. Tá čiapka nás nasledovala. Čiapka nás nasledovala. Ale vážne, však tá čiapka bola niekde 3 kilometre odtiaľto. Ale však ona sama prišla, chytia nohy a išla si. No, to môže. Ja toto strihať nebudem, toto len vydám. A ja? Nechce sa mi to strihať, dávaj do kompo. To bude iba také krátke. Jedeme z kopca. Jedeme z kopca. A keď nemám počkať. Ja si to musím len teraz lepšie. No Peťo teraz bacha. Držte si hlavy. Dlhšia Bacha tam zastávka bude. kvôli nejakej šiltovke. Peťo, čo to hovoríš? No nič, prezývkou sa ti povedal. No to sa nedá, však kvôli jednej šiltovke budeme stať. Za chvíľku, čo budeme kvôli listu, niekto stratil. A už ideme do 51-ky. Ideme do Ukrajiny. Pohľad väzňov do koncentráku. Ale čaká, môžem si dať rožok? Tak aby si nevypadol, ale... Tam sa ideme vykúpať. Čo s tým robíš? Nič, Bacen. to si nešímaj, to nenatočí. Ty si blbý. To bolo na Davida, ale nevadí. Iron čaká. Za chvíľku bacha, bude to ostne hneď kúsok od toho. Čo? Za chvíľku budú... To ešte nie, to ešte dlho. To keď budeme sa k tomu blížiť, to bude vidieť. Točíš to aj ty? Hej. No nechci nevypadnúť, hej, dávaj si. 4, 5. Ďalší muničný sklad sme prešli, ideme k ďalšiemu. Kvalita cesta. Však prečo nie? Však sme. No. Nechcem radšej hovoriť, ne? Ako Arias? Stalo lepšie ako písať geografie. Asi tak. A prezentovať ako Matúš, čo papáš? S čím? Ó, dobré ty. Ďalší muničný sklad a zase stojíme. Čo stratili list? Stratili list? Peťo stratili list? Ježišmaria. Tá noha neodpadne. Však divíš sa na takéto ceste do Area 51. To je Ukrajina. 51. Alebo do Ukrajiny. A ďalší plot. On odbočuje v Area 51 do Ukrajiny. OK, ale to je aký chod, ty kokos? To je brutálne. Boha. Headshot. To valelo.
Rovno do spánku. Neodleteli. Čo si odletelo? Oj! On ma jebal! Okuliare by odleteli, jak nemám. To fakt? Ty si debil. On ma jebal s tým rožkom. A ďalšia strata, stratil sme okuliare. A to už sa vracať nebudeme. To mu verí, nie? Neutieraj sa o mňa. A značka. Že by niekto takú hlavu bol. Ideme teraz po rovnej dlhej ceste, len ma to nemám ako ukázať. Pretože musíme to trvať za 5 minút. A mobil je nebezpečné vyberať von. Chytám útky. No neviem, či teraz chytíš po ceste, ale... Chceš ísť? Nie, nechcem, neprosím, ďakujem. Čo robíš? Ešte kus sa dá na Koľko stromov, však toto je nekonečné. Už viem, prečo Arapace jednotka je mýtus, keď je v takomto lese. Keď človek nedokáže ani nájsť. Vyfúkli sa. OK. Zatiaľ sa nikam neprebližujeme, stále ideme lesom. No vidíte, tu majú drevo. Ne, chod s tým preč. Chod s tým preč. No potvočík, prírodný potvočík, to som ešte nevidel. Potvočík, jej, potvočík. Jasné. Čo? Ježiš, aká raz. Niekam sa približujeme, a čo to tu vyzerá civilizovane. Dobre, tak nič, ideme iba po ceste. Prečo mi toto pripomína zastávku na autobus? Prečo mi to pripadalo ako autobusová zastávka? To bol vlak! Ne, ja som ho nesiel, nevadí. OK, tak pokračujeme ďalej. Nie. Ježišmaria. Prichádzame k ďalšiemu muničnému skladu po dlhej dobe. Na tejto strane. Ide ďalšie. Ne, nič tam nebude zase vidieť. Ja to skúsim. Uvidím, čo s tým urobím. Čo s tým urobím? OK. OK, ideme zase na ďalší most. Aha, zase ten prírodný potvočík. Zase tam bol ten prírodný potvočík. A nekam sme sa dostali. Muničnému skladu. To je ťahovný sklad, ty Maďar. Pravicový sklad. Pravicový sklad. To bude trošku možno, že horšia kvalita videa, lebo natáčam na mobil. Dneska ešte exkurzia. Nie, však toto je sa vlastne naroja do 50 minútky. Nedovolili mi zobrať foťák ani komp. Takže tak, no. Komentuje z mora futbalový zápas. Tomu ver, však a ty tam budeš mať tiché zase video. Ja to nám hudbu. No, radšej by som rozprával o toho. A tak ťa tam možno, že nebude vôbec nič počuť. Čak, dá tam hudbu. Ty to fakt budeš editovať? Budeš to s tým Ale na kompe iba editujem. Aha. Jej, bunker, do ktorého sa zmestí 1,5 osoby. A stromy. Peťo, ten bunker Ako? Čo je? vyzerá ako vieta české. Približujeme sa ďalšiemu muničnému. Zázrak, po dlhej dobe zase muničný sklad. Ďalší muničný s rebrikom. Rebrik 21. storočia je nejaká krabica červená. Nekonečná cesta do tábora. To bude do zajtra. Veľa stromov, konečne sa vyčistil les. Keby niečo. No ako Area 51 je dobrá skomatá. Čo na to hovoríš? Poriadne veľa. A preto za mňa hovorí Mythos. A niečomu sa približujeme. A ďalší muničný sklad. Čo je to vlastne toľko? Preboha to už je toľko tých muničných. Preboha, však by neby stačil jeden. Kebyže to je jak v Minecrafte nahážať do český milión nábojov. Nemám pravdu? Nie, ja to nehrám. Čo? Minecraft. Však ale do česky toho dáš aj veľa. No to je. Však si hral, preboha, však si natáčal. No, a ten starý účet na toto nemáš nič.
Tam je niečo vzadu, čo nejaká cesta, neviem kam. Nejakému asi, nejakej prístrežku na auta. Tak, nevedel som to pomenovať. Vzadu zarobí niečo, čo dojebané. Ja som sa včas. No, ako môžete počuť, tak bola menšia priehlvinka v ceste. A tam je druhé auto. A približujeme sa už k hranici S Ukrajinou. Zaril písali na ty debil. Ukrajina je za tým. Tam pôjdeš zajtra. Tu máš iba... Si dobrý, ty kakao. Čo? Matúš, to nikto nevidel. Nikto nič nevidel. To je tu náš prírodný potôčik, ktorý sa mi tečie už. Tam od toho. Ježiš. A most. Dobrý. A približili sme sa nejakému mostu. A sme niekde. Čo hovoríš na cestu? Veľmi dobré. Výborné. Aha, približujeme sa k hranici. A sme v hranici. Sme prenikli do nepriateľského štátu. Ara 50 jednotka. Prišli sme na kontrolu. Na kontrole. Dneska nás už pustili. Dneska sme už prešli, takže ideme ďalej. To môžete vidieť, tam to je. Už sme tam to išli, už sme prakticky otočení. A tu je ďalší most. Zázračný most. Z roku 5 pred našim letopočtom. Kamo, to je jaký most? Ty kakos. To aby to nič neprešlo. Tomu ver. Ty máš taký nastráženie. Boj, aký spúd. Byt? No A byte! ideme. Boj, aký spúd. Ideme cez tunel. Ty kakas, ty si robil. Mne letel mobil. Ty si nebil? Kamo, to dneska neprežijeme. Ja už mám odjebanú ruku aj nohu, ešte čo? Ja už viem, prečo sa sam nedali ostať, že to je nepreniknutelné územie. Hlavne keď s autom. Tomu ver. Takou škodovkou starou, boha, však sa ti to rozjebe. Sa ti to rozpadne po ceste. A už sme tu, to som. Sme tu, ako môžete vidieť, tu hasili penou. No. A to bude dneska všetko. Takže čus pri ďalšom videu. Frajer, nakoniec more. Kamo, mám tu 13 minútové video.